Práve som dopozerala o 5 minút 12 na vraj verejnoprávnej RTVS s pani Čaputovou. Zo strany moderátora to bola učebnicová ukážka tzv. vles do prdelizmu, respektíve ako sa to robiť nemá. Už som čakala, že začne za ňu aj odpovedať, taký bol ústretový. Neviem, kde zohnal ten prieskum, v ktorom vraj prezidentke rastie dôvera, ja som videla čerství o tom, že pani Čaputová má dôveru 38 čo je najmenej zo všetkých hlav štátov v strednej a východnej Európe. K účinkujúcej. Relácia nešla naživo. Pretáčala sa, takže neviem, na ktorú dobrú to pani prezidentka dala. No aj to, čo vyšlo zo strižne, bol teda dosť prepadák. Nič nové zásadné sme sa nedozvedeli. Stručne by sa to dalo zhodnotiť veľa slov a málo myšlienok. Pani Čaputová vo štvrtom roku vo funkcii objavila Ameriku. To je fakt, že tento štát de facto drží pokope fungujúca samozpráva. No hurá. A po rokoch, keď vláda, ktorú ona držala pri koritách za každú cenu, váľala na plecia samozpráv kompetencie bez toho, aby im presunula aj financie, pani prezidentka konečne začala vnímať potreby samozprávu. Ešte, že pani Čaputová nepracuje ako zdravotník. Pri jej rýchlosti vnímania potrieb občanov by sme neprežili. Pri zostrihávaní relácie si mali dať viac záležať. Vyvarovali by sa tak logickým nezmyslom. Najskôr pani prezidentka povie, že nemohla vymenovať tzv. úradnícku vládu skôr, lebo Hegera spol mal pripravené superzákony proti chudobe. A v zápetí povie, že zloženie vlády nemala kedy konzultovať s politikmi, lebo v tom chaose už nemohla čakať na názor politikov. Hrubá chyba réžie. Tiež sa chúďa zamotala, keď obhajovala svoju vládu, ktorá vraj ide pripraviť koncepčné zmeny pre vládu po voľbách, respektíve ďalšie vlády. A zároveň sa priznala, že ona je fanda demokracie. No tak, pani Čaputová, jedno alebo druhé. Vaša vláda nemá mandát robiť žiadne koncepčné zmeny. Ona má len svietiť a kúriť. Na iné v demokratickej spoločnosti nemá mandát. V rámci jej chápania demokracie ma ešte zaujala jedna drobná poznámka. Na otázku, či poverí Fica zostavením vlády, ak vyhrá voľby, povedala, že je ústavná tradícia poveriť víťaza. No je vraj ešte druhé kritérium, aby vedel zostaviť vládu. Ak ho však nepoverí, nevie to zistiť. Z jej vyjadrenia to však vyzerá, že ona to už vie dopredu. Záver relácie bol úplne mimo. Počúvať z úst človeka, ktorý celé 4 roky Slovensko rozdeľoval, ktorý ho doslova pomáhal ničiť slova ako dôvera, súdržnosť, jednota, komunita a tak ďalej, je vrcholom farizejstva. Som presvedčená, že po tejto relácii bude dôvera pani prezidentky najnižšia nielen v rámci Európy, ale i okolitého sveta. Potvrdilo sa, že skutočne citlivo vníma pani prezidentka len seba. Presvedčivá bola totiž len vtedy, keď obhajovala seba proti útokom zlých politikov.